Otoč sa. Stoj. Hýbaj dozadu. A otoč sa, usmej sa. No. Na mami to sa usmej. Katka, zober si to z rukou. Tak si zober. Dobre? Hýbaj sa postav vedľa chyta. Tam sa, ale postav sa vedľa chyta, prosím. Ja? No. Tam sa postav. Katka, postav sa. Otoč sa, Fifo. Kúkaj a kúkaj, usmej sa. Filip. No, toto je dobrá fotka. Takto. Kača, postav sa vedľa neho, rýchlo. Kuk. Kačia, postav sa vedľa Fifka. Postav sa vedľa Fifka. Zeber si to. Mama. Kačky? Iba sa postav sa vedľa Filipa. Prosíš. Katuška, Kači, postav sa vedľa Fifka. Tam sa postav sa vedľa neho, prosím. Katuška, postav sa vedľa Fifka. Tam sa postav. A pozrite sa na mňa, sa pozrite. Fifo, pozri. Kati, kuk. Katka, pozri sa sem. Katka, pozri sa sem. Fifko, aj ty. No, tak. Dobre. Ideme. Kde je noč? Kde je kakanica, ale už nemáme viacej. Zuzika. Csak meg nyugodtan. De szépek. Itt is van, nézd csak ide, gyere. Te mi nem kaptál? Anya, akkor ki? Gyere. Hogy arra menős mi? Hajaj. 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 Nem. Ez a kedvény.
Nem tudom.